Centrume voľného času si mamičky spolu s ich ratolesťami mohli vo štvrtok 5. mája 2011 vyskúšať hodinu hravej angličtiny. Ide o kurzy hravej angličtiny metodou Hokus a Lotus a zvolili sme ju v podstate z toho dôvodu, že metóda je veľmi, veľmi efektívna. Efektívna už pre deti, ktoré majú vek 1,5 roka. Možno pre niekoho to znamená niečo nemožné, ale naozaj je to fungujúci koncept. A keďže nám takýmto spôsobom funguje v Bratislave veľmi úspešne, povedali sme si, že ho spustíme niekde, kde to úspešné môže byť rovnako. Koncept Hokus a Lotus je efektívna hlavne z toho dôvodu, že stavia na príbehu. Nie je to o slovíčkach, nie je to o tematizácii slovíčok alebo slovnej zásoby. Ide o rozprávanie a dramatizáciu príbehov. Magické lektorky, ako sa nimi nazývajú učiteľky, divadelne znázorňujú príbeh, pričom dôraz kladú na emocionálne prežívanie príbehu, na gestikuláciu a gesta. Deti príbehom sprevádzajú rozprávkové postavičky Dinokroci, Hokus a Lotus, ktoré sú ústrednými postavami na každej hodine angličtiny. Deti sa na hodinách hrajú na rozprávkovú magickú krajinu, v ktorej stretávajú Hokusa a Lotusa a iných rozprávkových kamarátov a prežívajú s nimi úžasné dobrodružstva. Hodina je celá v anglickom jazyku. Toto tričko, ktoré mám na sebe, práve demonstruje to, že tá hodina začína oblečením trička, kde vymedzíme, oddelíme ten slovenský svet od anglického a zase končí vyzlečením tohto trička, kde zase deti sa z toho magického, anglického čarovného sveta dostanú naspäť domov, do slovenského sveta a takýmto spôsobom majú možnosť si povedať, že toto je slovenské, toto je anglické a neriešia, že či vedia, nevedia, proste tam to inak ten príbeh ani nedovoluje. Tam je celá hodina prebieha v anglickom jazyku. Kurzy hravej angličtiny metodou Hokus a Lotus sú určené pre deti vo veku od 1,5 roka. Za 1 rok kurzu deti zvládnu spolu 6 príbehov. Samotná metodika je v podstate pôvodom z Talianska. A profesorka Traute Tašňar, ktorá je autorkou tohto bilingválneho konceptu výučby cudzieho jazyka, tak vlastne nastavila ho pre deti vo veku od 3 do 10 rokov. Ale tým, že metodika Hokus a Lotus je na Slovensku už známa nejaké roky, a bola testovaná hlavne v materských centrách, tak tam vlastne už našla svoju platformu pri deťoch už mladších ako 3 roky. Čiže vlastne my ju máme takisto nastavenú pre deti od veku 1,5 až 7 rokov. Špecializujeme sa v podstate na tento vekovú kategóriu, ale v pohode vedeli by sme potiahnuť až do veku 10 rokov. Mária Žitná, televízia Považie.